To je ťažko povedať. Že me, a ja že nazdar. No. Pozdravila nás. Všetkých vás tu čo najsrdečnejšie vítam. Len si strpni, chlapče. Moje, čo? Veď je to pitka, máme to. Tak niekde musel ostať. Neostali tu voľné taniere, prosím vás. No. Moje zvláštne ričky zdvihnite a nájdite si. Je to 7. Aha. To je síla tu. Tri. Včera sa ti nerobil deň, dneska je lepší. Je moc. Dobre. Hranice s gumárov. A teraz do stredu, tak? To je veľa. Skoro mi fotoaparát vyrazila. Trafaj do pľota, budeš mať do tegule viacej. Milanko, pozor. Milanko, pozor. Ako neplatí? Platí, Milan. Bol spredu. Počkajte. Takto drží do pľota. A neráte, to si je mali radiť, keď mala 16. Vtedy vás nepotrebovala. Ďalšia radíka. To je ono. Tak by bolo najlepšie bytka. Rovno. Rovno. Na Milana, ja som tu. To je ono. Sa to malo hrať. Postavil Milan. Postav. Ja som ho nezdržal. Ale hodil som ho. Postavil. Tak, rozhodca si opnení krásny. Milka, všetko! To už sa teraz nedá. Pozor, Milan. Ešte raz. To je, že ste nedopriali. Nedopriali. Áno, je to tak, je to tak. Mám si aj mne postaviť. Však keď si nezvalila. Výborné. Pekný oblúk a rotáciu. No Á, vidíš. rotácia. 4. Poďme. To by neplatí. To neplatí. Eliánka Šišková. Na čo si ho toľko masíroval? Počkaj, stoj. Milan, choď ďalej. Poďme to počkaj. Pomaly. Teraz to padne. To neplatí. Komu sa postav viac?
Pálo, čo sa nebolo stane? Daj mu do zubov. Čo robíš? Koniec! Koniec! Každou neplatí! Ešte raz. Rovno! Tak nič bude. Nič. Nie z druhej strany. Nič. To je ono, výborne. Všetko legíne! Dobre, už skýpať. Môžeš menší obku. To je ono, vidíš krásne. Napriamo si to nadal. Nie. Nemusí byť. Bože, vyťasli. Pálko, všetky gule máš na zemi. Je na mňa! A všetko! Darmo netrénoval. Áno, ajšte! Na Milana. Minárika, Badiska. Dobre. A ešte jeden musíš. A ešte musíš! Teraz na veľký. Musíš! Na veľký sa daj. Hej, rúb! Dobre. Okolo musíš hodiť, okolo. Dobre. Interno. Bude 6. No jasne. 6. To je to, neplatí, to sa vraca. Tu sa postaví. Postavujú. Ešte jedna. Tu sa postaví. Sa vracala. A tam to sa vracala. Áno, áno. A na túto. Do trojice. Milan, pozor. Pozor. To neplatí. Dajte to preč. Čo si mal, salonky na obed? Ja začal hádzať? Nie guláš. Vysoko, Stále bude len jeden. Dobre. 3. Ja že 2, že rozstrieľam. Všetko dobre. A ja že 2, že rozstrieľam. Tam je, ale príde hneď. Už ide. Podolákom budeš hrať. Kedy? Ale nech sa tu rozbehne. Ináč, babi, toto je tvoje ihrisko. No tak, Ty máš rada trávu. no tak. Silnejšie musíš hádať. Ide ona? Ja idem. Áno. Na čo? Na toto nemusím. Toto je... No. Ahoj. Hala. Silnejšie. Silnejšie, lebo to nejde. Dobre. Ten komentár chcem natočiť, nože. A je to aj veselšie. Ľudka, čo je? Je to malé tam, čo je? To je košen alebo prasiatko? Sa to tak volá? Áno, to malé. A potom musíš čo najbližšie k tomu prasiatku. Ale sú dve farby. Áno, ty máš jednu farbu a super má druhú farbu. Áno. A po 3? Áno, 3 hody sú. A už potom, kto je najbližšie, 1 bod, 2 body alebo 3 body sa bude. Marienka, Nevyprávajte. rozhodcovi nehajte. Marka ide. Dovička pomaly. Mala som pauzu. Ešte ide Marienka. Ešte.
Daj mi silnejšie. Vezmite biele. Dobre. Není dobré. Predstav si, jak to skresluje. Skresľuje to však. Nemáš tam čo robiť. Ešte. Toto tak nejde, človek. Nejde, samozrejme. Tá je dobrá. Sonia! Ešte. Ty to musíš troška tak. To je ďaleko. Jemnúčko zlatú, ako doma. Aha, tak. Ďalšia malička je tiež dobrá. Ona to vie. Katarina.